Dámy a páni, budeme pokračovať ďalšou témou. Musíme to trošku preonačiť. Bude to Slovensko po parlamentných voľbách tohtoročných. Pán Mihok bude mať slovo najprv, potom bude Peter Čatloš, potom budú nejaké otázky a budeme pokračovať záverom Číňanmi, ktorých tú prvú hodvábnu cestu nám priblíži profesor Sipko. Takže poprosím, Peter, nech sa ti páči. Ďakujem, Peter, za aj predsunutie tohto bodu. Ja sa priznám, ani tak nebudem hovoriť, čo Slovensko po voľbách, lebo to, čo poviem, platilo aj pred voľbami a možno bude platiť aj po ďalších voľbách, nielen po týchto. Veľmi som uvažoval, keď tu vystupovali tie deti, ktoré boli úžasné. Tedy som zrazu tak dostal pocit, že predsa to nie je až také zle so Slovenskom, ako to hovoríme, ako to niekedy aj možno sami preháňame. Bolo to niečo nádherné a asi treba vždy výjsť vonka z Bratislavy, aby sme videli to autentické Slovensko. Ďalšie ospravedlnenie, čo chcel urobiť, túto tému som si objektívne vymyslel ja sám a preto si ju musím aj odtrpieť. Lebo ja mám taký zvyk, vždy keď napíšem článok, alebo proste idem niekde vystupovať, dám to prečítať mojej najstaršej dcére, dospelej. A keď si toto prečítala, hovorí mi, prosím ťa, komu to chceš hovoriť? A ja som povedal, že sú tu strašne múdri ľudia, profesori, generáli, ja nadporučík v zálohe, takže predpokladám, že napriek tomu, že je to trošku taká filozofická úvaha a že je pred víkendom, piatok odpoludňa, že vás to aspoň trošku osloví. Čiže tú tému som si nazval Limity ďalšieho rastu. A úvodnou myšlienkou tejto dnešnej úvahy je hľadajme odpoveď na zmysel ľudského života a bytia. Tvrdú, avšak pravdivú odpoveď dáva výrok známeho nemeckého filozofa Friedricha Hegela, ktorý jasnou dialektikou konštatuje, že bytie prirodzene prechádza svoj dialektický protiklad, to znamená v nič. Ľudská spoločnosť od svojho počiatku bola prepostavená na filozofii prežitia. Človek veľmi rýchlo zistil, že prežiť sa dá iba spojený s ďalšími ľudskými bytostiami, čo viedlo k vytváraniu spoločenstiev, či už na báze rodinných zväzkov, rodovej, kmeňovej či jazykovej príbuznosti, uctievaním spoločných božstiev, či dokonca strachu z démonov, ktorí ohrozovali ich existenciu. Pod rastom spoločnosti si predstavujeme najmä ekonomický rast, prezentovaný často ako zdroj blahobytu, životnej úrovne, menej už ako zdroj kvality života a spoločenskej znášanlivosti. Ale ja by som predtým, sa čaká odo mňa, že budeme o ekonomike, ale predtým, ako budem hovoriť o ekonomike, by som chcel venovať pozornosť skôr osobnému a osobnostnému rastu. Prečo? Pretože práve táto rastová kategória sa neraz veľmi podceňuje a často aj potiera. A práve vnútorný osobnostný či intelektuálny rast ľudskej bytosti, ktorý súčasne podmienuje rast spoločnosti ako celku, rast národa, krajiny či napokon celého sveta, prakticky nepozná svoje limity. Ľudský faktor s jeho exponenciálne rastúcou intelektuálnou kapacitou nemôže byť nahradený umelou inteligenciou. To by bolo možno iba za veľmi nemilosrdného predpokladu jeho podriadenia sa a vo finále jeho zničenia, čo by znamenalo koniec ľudskej civilizácie. O tom sa tu tak opakovane nejako dostávame k tomu koncu ľudskej civilizácie. Dnes z pohľadu ľudského jedinca vnímame dva základné smery vo svete. Takzvaný vyspelý svet, do ktorého sa radi zaraďujeme aj my, to znamená svet západnej civilizácie, to je tá jedna časť,
A tá druhá, to je ten zbytok, utvorenie musím povedať, väčšina tohto sveta. V tom našom svete západnom z pohľadu jedinca zmysel života nespočíva už v prežití, ale v zážitkoch. A v zážitkoch nech to stojí, čo to stojí. Náš dnešný model demokracie vedie k deleniu a atomizovaniu spoločnosti a nie k hľadaniu konsenzu budúceho rozvoja jednotlivca ako súčasti spoločnosti. Nastáva diktatúra relativizmu, to znamená kult vyčleňovania sa, ktorý vedie k egocentrickej bezohľadnosti, nerešpektujúci prirodzené spoločenské hranice. A to je jeden z kľúčových dôvodov našej slabej dynamiky a zaostávania, a čo môžeme sumárne konštatovať, že sa stratila motivácia. Náš svet bez etiky a potieraním pravdy naráža na svoje limity. Považujem si teraz jedným citátom. Viem, že pápež Benedikt XVI nebol populárny. Ja som ho mal naopak veľmi rád, lebo ja mám rád filozofov. A mám jeden citát od neho, ktorý sa priamo viaže teda na to, o čom hovorím. Spoločnosť, ktorá sa neznesie pravdivo pozerať na svoju súčasnú situáciu a pritom sa spýtať, čo je pravdivé a dobré, sa stáva sterilnou a začne chradnúť. Koniec citátu. Tá druhá časť dnešného sveta je stále založená na filozofii prežitia, čo je snáď najsilnejšou motiváciou tak rozvoja ducha, ako aj matérie. Preto aj z dnešného pohľadu jednoznačne budúci rozvoj sa nielen presúva, ale stáva sa dominantný práve v týchto častiach sveta, ktoré odmietajú náš civilizačný pohľad na svet, nanúcovanie našich hodnotových kategórií s presvedčením, že to nie je cesta ich vývoja. Z hľadiska udržateľnosti budúcnosti sa preto jednoznačne ukazuje, že diverzifikácia vývoja, ale aj hodnotová diverzifikácia je správna, lebo práve ona je motorom a akcelerantom rozvoja. Snahy o unifikáciu sveta sú nielen neperspektívne, ale aj nebezpečné. Prejmime teraz tomu, čo nazývame ekonomický či materiálny rast. Neustály rast a jeho limity sa v súčasnom ponímaní z pohľadu jeho potenciálu vyčerpali. Nie je možné stále viac vyrábať, nie je možné sa neustále vzájomne pohlcovať a tým pádom likvidovať klasickú funkciu trhu, ktorého absorpčná schopnosť je tiež limitovaná. Nastáva situácia, v ktorej akoby súčasný systém pohlcoval sám seba a tým sa likviduje. Čiže tadiaľ asi cesta nevedie. Rastový potenciál je v inováciách, v zlepšovaní kvality ekosystému, kvality života, ale toto všetko už naráža na limity súčasného spoločensko-ekonomického modelu západnej civilizácie. Tu sa otvára priestor pre, nazvime to, postkapitalistickú spoločnosť a ekonomiku a preriadenie štátu na iných princípoch, aké platia dnes. Svet jednoznačne smeruje k novému veku prostredníctvom transformácie vedomia. A ja osobne som už v minulosti a zostávam tým zástancom konvergencie centrálne riadených systémov a klasickej trhovej ekonomiky, čo by aj v súčasnosti umožňovalo hladší prechod do nového spoločenského a ekonomického modelu. Otvorene si povedzme, žiadny model nie je dokonalý a preto si práve musíme uvedomiť, že dominancia len jedného z nich je nielen neperspektívna, ale aj nebezpečná a samolikvidačná. Súčasný dominantný západný systém bol určite významným milníkom vo vývoji, robí veľa pozitívneho, avšak dneska viac vnímame jeho negatívne spoločenské dopady, ako je degradácia medziľudských vzťahov, medzinárodnej a vnútroštátnej politiky a celkovej kultúry. Východisko je v pomerne jednoduchej pravde. Hovorme, čo si myslíme, ale robme to, čo hovoríme.
Pretože skutočnou biedou sveta je to, že sa počítajú iba brutálne fakty a morálne princípy sa odsúvajú nabok ako nepodstatné. Pokiaľ sa zameriame na náš vlastný geografický priestor, tak nutne musíme konštatovať nielen miznúcu identitu Európy a stratu jej globálnych pozícií, tak v ekonomickej, ako aj politickej a spoločenskej oblasti. Motor dynamiky spoločnosti a ekonomiky sa presúva do iných geografických zón a to si musíme uvedomiť, nie len vo výrobnej, ale aj intelektuálnej rovine. Z vysokoprodukčnej a poznatkovej spoločnosti a ekonomiky sme sa akosi tak nebojacne posunuli do tzv. Nárokovej spoločnosti a ekonomiky, ktorá nevytvára rovnováhu medzi právami a povinnosťami. V dnešnej spoločnosti každý hovorí o právach jednotlivca, rôznych skupín a skupiniek, absolútne bez ohľadu na to, či spoločnosť a ekonomika dokážu generovať dostatok zdrojov. Potreby a nároky majú dominanciu nad vytváraním hodnôt. Ekonomické myslenie je posláčané do úzadia a toto tiež otvára plne oprávnene otázku udržateľnosti systému. Treba povedať, že toto sa v plnom rozsahu dotýka aj našej krajiny a je spolu s nekvalifikovaným a nezodpovedným prístupom politickej sféry hlavnou príčinou súčasného stavu slovenskej spoločnosti. Čo povedať na záver? Treba povedať, že sme nielen svedkovia, ale aj priami účastníci, to je možno naša výhoda, že to zažívame sami na vlastnej koži. Niekedy to berieme skôr ako nejakú újmu, ktorá je voči nám robená. Ale sme účastníci, ale aj tvorcovia významných geopolitických a geoekonomických zmien. Treba povedať, že často im nerozumieme, ani ich nechápeme, ale oni už dneska ovplyvňujú našu generáciu, alebo naše generácie, ktoré paralelne tu vedľa seba žijeme, a formujú zrejme úplne nový svet pre generácie budúce. A preto dneska môžeme spolu s Markom Aureliom stroho konštatovať, že všetko, čo počujeme, je názor, nie fakt. Všetko, čo vidíme, je perspektíva, nie pravda. Musíme sa vrátiť aj my k filozofii prežitia. Zážitky sú krásna súčasť života. Všetci ich milujeme. Ale žiť znamená konať a meniť sa. A prežiť znamená meniť sa často. Ešte raz sa vám ospravedlňujem za tento text. Uvažoval som, keď tu tie deti tak krásne vystupovali, či to vôbec hovoriť, ale som si povedal, práve v záujme tých detí by sme aj my o tom hovoriť mali, ale hlavne by sme sa mali na tom zamyslieť. Ďakujem vám veľmi pekne. Uznávam, že som trošku unavený, to je jedna vec, nesenilný ešte, ale Milan Siruček ma trošku vyviedol z miery. Nechal sa uniesť svojimi spomienkami miesto toho, aby hovoril o tom, na čom sme sa dohodli. A o čom sme sa aj bavili, a to bolo nesmierne zaujímavé, preto aj tá téma sa volala Tragédia Ruska, Ukrajiny, Európskej únie a tak ďalej. A tak mi vypadol profesor Masaryk, ktorý by mal povedať zo pár myšlienok, aby som nevyzeral ako úplne, že nevnímam, čo som napísal do programu, to je jedna vec. Potom bude hovoriť Peter Čatloš a potom pôjde Ďuro Sipko. Pán Božík tu nie je, pokiaľ som si všimol. Je, vzadu, schovaný, Bože, som taký významný človek, sedí tak vzadu? No dobre. Takže poprosím, Jožko. Ja teda poviem pár slov o tom, ako som túto tému uchopil ja. Nechcem hovoriť teda o konkrétnostiach, o tom, čo sa deje v Rusku, na Ukrajine a podobne, pretože všetci vieme, že pravda je prvou obeťou vojny, takže pravdivé informácie v podstate nemáme.
ale skôr by som sa na to pozrel z toho pohľadu iného, že čo je príčinou toho, čo sa deje. A keďže som profesor fyziky, tak bude to tak zamerané skôr na vzdelávanie a na takéto hĺbšie príčiny. No, takže poďme, keďže Peter ma vyprovokoval, tak som si niečo aj napísal, čo teda nemám rád čítať, ale aby to bolo rýchlejšie, tak niečo prečítam. Teda som profesorom fyziky, zaujímam sa o šport, teda skôr pasívne, to vidíte aj z mojej postavy. Dnes hráme s Portugalcami, no nie som fanúšikom žiadneho tímu a to nie je náhoda. Lebo medzi rôznymi ultras, či už Slovana, Trnavy, alebo aj slovenského tímu, veľmi ťažko nájdete profesorov, nielen profesorov jadrovej fyziky, teda ľudí, ktorí sú s nejakým širším rozhľadom. To vlastne je celkom prirodzené, pretože to fandenie je založené na nejakých pocitoch, nie na širších súvislostiach. Veľa razy ideme hrať s popredným tímom a naši novinári vytvárajú dojem, že či im dáme 10 alebo 12, no lebo nevidia veci v širších súvislostiach. Prečo takýto úvod? No preto, že dnešný svet je vlastne o fandení, nie o logike, nie o širšom chápaní súvislosti. Hlavne rozvoj digitálnych technológií nám umožnil nahromadiť a sprístupniť širokému okruhu ľudí množstvo informácií. Všetci sme na nete, niektorí aj na sociálnych sieťach, o všetkom sa hneď dozvieme. Výsledkom je, že máme čoraz presnejšie poznatky o veciach, ktoré sú čoraz menej relevantné. Dozvedel som sa na nedávnej konferencii, že, budem citovať, poviem potom od koho, napriek tomu, že 87% ľudí v EU vlastní mobilné telefóny, 92% má prístup k internetu, zaznamenáme pokles IQ, klesajú výsledky všetkých štandardných testov, navyše za posledných 10 rokov sme zaznamenali nárast depresií až o 30%. Vysvetlil známy český neurolog Martin Jan Stránsky. Ďalej uvádza, že mobilné telefóny vytvárajú v mozgu závislosť a merania spôsobujú, a teda ovplyvňujú nejakým spôsobom fungovanie mysle. Digitálne technológie menia spôsob, ako mozog preberá a sprocesuje informáciu, že mení neurochemické procesy a trasy v mozgu a tým vlastne nejakým spôsobom podkopáva evolučnú schopnosť mozgu a prirodzený proces, ako sa mozog učí a myslí. Mobilné telefóny tento odborník nazýva digitálnym heroínom. Prečo som spomenul predchádzajúce dve veci? Už preto, že verejnú diskusiu ovládli ľudia intoxikovaní digitálnym heroínom. Ľudia s mimoriadne zjednodušeným pohľadom na svet, preto sa z ich publicistiky, debát s nimi nemôžeme dozvieť nič podstatné o Slovensku, Európe, Rusku, Číne a pochopiť, čo sa vlastne deje. Oni sú proste fanúškovia, nie hľadači pravdy, nie sú to ani nositelia zmierenia a dobra. Navyše, a to je najdôležitejšie, zo strany týchto najatých klaunov a médií je, že v nich nie je ani štipka sebareflexie, ale je náznak ochoty poznať vlastné zlíhania. Oni sa po vyvrátení ich práv, ktoré si sami vytvorili po rôznych výpraskoch, nedokážu ani len ospravedlniť spoločnosti, ktorá proste musí tieto ich výmysly počúvať. Nie je to však nič nové. Stačí si spomenúť na optimistické slova Gandhiho, ktorý vlastne hovoril, najskôr vás budú ignorovať, potom sa vám budú smiať, potom budú na vás útočiť, až nakoniec vyhráte. Prečo o tom hovorím? Na vysvetlenie použijem autoplagiát a tu vás tak trochu preskúšam, lebo na prednáškach sa má skúšať, či viete, čo hovorím. Ale prečo neurýchliť tento stred? Tým to vyberám z toho textu. Preto dnešný odchádzajúci dolárový svet zorganizoval vojny v Afrike a na Strednom východe vďaka nositeľke nemeckej moci kancelárke Merkelovej, ktorá sa úspešne podieľa
na importe migrantov do EÚ, tu máme, čo máme. Takže pani Merkelová, krátke poučenie, že na základe vašich slov čias, keď ste boli kancelárkou menej ako rok, že rozhodovať budú ministerskí predsedovia, malý odkaz. Láska minus zodpovednosť za dôsledky svojich činov nie je nič viac ako hlúpučká dobromyselnosť. Poznáte toto? Z čoho je to citát? To je, ešte potom dám kúsok z tohoto pokračovanie. Popri tom existujú aj výkonné periféria dobrovoľnosti a niekedy aj platených užitočných upákov a tých veru nie je málo ani na Slovensku. Citujem toto z nášho vyhlásenia NEFu k otázka migrácie z 12. roku. Vtedy sme boli rôznym spôsobom osočovaní, navrhovali sme tam riešenia, ktoré v súčasnosti sa presne realizujú. A dúfam, že teda aspoň tí, ktorí ste tam boli aj podpísaní, tak si toto pamätáte a teda, že je to aktuálne teraz. Nož a ešte vám prečítam jednu reakciu lebo to nadväzujem aj na Petra, ktorý hovoril, že nie vždy sa nám všetky tie ocenenia vydarili, takže jedna z ocenených nositeľiek Zlatého Biadca napísala toto. Prečítala som si text vyhlásenia NEF, hospodársky klub o migrácii, vrátane zoznamu signatárov, medzi ktorými aj prezident policajného zboru. Je nepriateľné, aby sa pod takúto zmes absolútnych absurdít, máteže faktov a posplietaných nelogických kvázi súvislostí kdokoľvek podpísal. Preto sa oficiálne zriekam ocenenia Zlatý Biatec za rok 2012, ktorý mi bol týmto klubom udelený. Prežili sme niektoré prosté urážky, vyhrážky za prejavenie svojho závodu. Nevadí, lebo je lepšie byť okydávaný, ako byť duševný bezdomovec, blúdiaci po rôznych mimohľadkách, prechádzajúci z jednej politickej strany do druhej, blúdiaci po Slovensku a Európe, ktorý postavil svoj pohľad na svet na úplne bezobsažných populistických frázach, na zvrátenostiach a nezmysloch, alebo sociálno-inžinierských experimentov. Toto je tá hrozba naša, ktorá sa už teraz prejavuje a bude sa prejavovať aj do budúcnosti. Moc je najchytlavejšia choroba, povedal kedysi Remarque. A náš svet je smrteľne chorý. Je ľudstvo vôbec schopné si vládnuť samo? Nie je už čas objaviť nejakých mimoženšťanov, ktorí by nám tu dali do poriadku? Iba vďaka svojej hlúposti si môžu byť takí istí sebou sami. Povedal Franz Kafka o niekom úplne inom, lebo vôbec netušil, kto dnes na svete bude pri hlavných politických kormidlách. Nuž a ďalšou črtou mocných tohto sveta, ale nie ich, je, že ak dostanú možnosť zradiť hodnoty, ktoré hlásajú, tak nikdy nezaváhajú. Čo je toho dôsledkom? Už pán Mijok povedal niečo v tej ekonomickej otázke, ja som to len tak odrážkovi to tu zhrnul, pretože každý si za to bude vedieť dosadiť. Čo teda tým myslím? Dôsledkom toho je narušenie základných inštitúcií a ekonomickej slobody. Narušený rešpekt súkromnému vlastníctvu, vynúcovanie zmluvných záväzkov, slobodné podnikanie, voľný medzinárodný obchod, regulačné a administratívne zaťaženie. Tu len ako tak ma napadá taká perlička, že viete, keď prišli automobily na spaľovacie motory, tak nikto nenariadil zabíjať kone, ktoré nahradili. Ale dnes Európska únia samozrejme tieto automobily zakázala. Budeme ich nosiť na vrakoviskách, hoci budú funkčné. Samozrejme s tým súvisia aj monetárna zdržanlivosť a samozrejme rozpočtová zodpovednosť, čo na Slovensku je vlastne nejaká fikcia. Samozrejme v oblasti geopolitickej potom následky, o ktorých už aj bolo hovorené, rôzne vojny, rôzne formy neokolonializmu, ktoré sa prejavujú v drancovaní nielen tých zdrojov prírodných, ale predovšetkým aj ľudských, pod zámienkou internacionalizácie, vzdelávania, vedy a podobne, kde sa snažíme vykradnúť tie najlepšie mozgy, vojny, terorizmus a podobné záležitosti. Už spomínať ani nebudem, aby som to trocha skrátil. A
také všeobecné východisko, aké je východisko z tohoto marazmu? Našťastie nemusím nad tým rozmýšľať. Stačí si zobrať nejaké vyjadrenia ľudí, ktorí tu už boli predo mnou, ktorí to povedali múdro, v krátkych vetách a výstižne. George Orwell radí, ak nenávidíš násilie a neveríš politike, zostáva jediný liek – vzdelávanie. To nás privedie ku kritickému mysleniu, k dôstojnosti, k hľadaniu pravdy, lebo ako tvrdí Blaise Pascal, človek je vznešený tým, že vie o svojej úbohosti. Nie je nič horšie ako to, keď sa človek začne bať pravdy, aby tá neukázala, aký v skutočnosti je. Preto pravdu treba hľadať, treba ju hlásať, treba za ňu prinášať nejaké obety, pretože inak sa z týchto parciálnych problémov, ktoré máme, nedostaneme. Vážené dámy a páni, na začiatok by som aj ja sa chcel dotknúť toho vystúpenia, čo sme tu absolvovali. Musím sa priznať, že som bol dojatý a chcel by som všetkým tým, ktorí majú kontakty na ľudí z tvoriacej sa koalície, všetkých poprosiť, aby im odporúčili, aby takéto vystúpenie bolo pred každým zasadnutím slovenského parlamentu, aby tí poslanci vedeli, na čo sú tam a kto ich volil. Čo sa týka môjho príspevku, chcem vás poprosiť o značnú dávku tolerantnosti, vzhľadom na to, že príspevok má samozrejme politický podtón a prebehnuté voľby ukázali rôznorodosť názorov a záujmov, takže určite neulahodím všetkým, ktorí sú v tejto sále. Takže samozrejme táto téma Slovensko po 30. septembri priamo súvisí s voľbami do Národnej rady Slovenskej republiky, ktoré u nás prebehli pred pár dňami. A nechcem vo svojom príspevku rozoberať a špárať sa v celom tom procese predvolebnom, volebnom, ani komentovať výsledky tých volieb. Chcel by som upriamiť pozornosť na to, čo dúfam na Slovensku po 30. septembri 2023 nastane. Vzhľadom na to, že som tento príspevok dopísal až potom, ako predsedovia strán Smer, Slovenská sociálna demokracia, Hlas, SD a SNS podpísali memorandum o porozumení, je už teda jasné aj to, aká koalícia nám bude vládnuť nasledujúce, dúfajme, že tentokrát už 4 roky. Vo svojom memorande veľmi jasne formulovali hlavné zásady svojej budúcej zahranično-politickej orientácie a svojej ekonomickej a hospodárskej činnosti a dali jasnú odpoveď všetkým, ktorí strašili zmenou našej orientácie, návratom mafie, ohrozením právneho štátu a demokracie ako takej. Vyzerá to tak, že našu krajinu môžu viesť odborníci a nie premotivovaní a nadšení táraji. Možno teda už s pomerne veľkou pravdepodobnosťou predikovať náš budúci vývoj. Novú vládu čakajú veľmi náročné časy, aj vzhľadom na to, že rozvrátené verejné financie nie sú ten jediný problém, ktorý bude treba vyriešiť. Témy ako neustále sa reformujúce školstvo a zdravotníctvo budú komplikované a najmä drahé. Máme rozbabrané, iný slušný výraz som nenašiel, otázky ochrany prírody a environmentálnych záležitostí. Čo sa týka hospodárstva, do tých tém nejdem, lebo tam nie som odborník. Čo sa týka hospodárstva, považujem za mimoriadne nebezpečnú naviazanosť našej ekonomiky na automobilový priemysel.
Som presvedčený o tom, že je potrebné nájsť investorov v iných oblastiach, ktoré sú radikálne mimo automobilového priemyslu. Poslednú správu, čo som zachytil, v Nemecku v tomto roku klesla výroba elektromobilov o 74%. Tu by som videl nutnosť podporiť a rozvíjať najmä malé a stredné podniky, ktoré môžu zabezpečiť potrebnú diverzifikáciu a flexibilitu a vytvorenie domácej tzv. Strednej triedy, ktorá vždy bola základným kameňom ekonomiky. Spoliehať sa v tejto medzinárodnej a z toho vyplývajúcej hospodárskej situácii na gigantov, ktorí sú k tomu ešte všetci zahraniční, je mimoriadne nebezpečné. Samozrejme, je treba brať aj do úvahy nastupujúcu štvrtú technickú revolúciu, umelú inteligenciu a tak ďalej. Všetko toto bude ohrozovať naše pracovné miesta a zamestnanosť na Slovensku. Zároveň chcem vyzdvihnúť deklarovanú pripravenosť budúcej vlády vysporiadať sa s neúmerným zdražovaním a tým pádom ochudobňovaním nášho obyvateľstva. Vzhľadom na skutočnosť, ktorá aj dnes už tu bola konštatovaná, že kapitalistické princípy trhu dnes už absolútne neplatia, ale pravidlá a samozrejme aj ceny určujú silné nadnárodné korporácie, obchodné reťazce a rôzni priekupníci, podporujem zámer budúcej vlády zasiahnuť v tomto smere a ovplyvniť tieto záležitosti zo strany štátu. V prípade novoskladajúcej sa vlády vidím perspektívu v stabilizácii situácie v energetike, ktorá determinuje rozvoj celého hospodárstva. Vyplýva mi to najmä z prehlásení o našej budúcej spolupráci na všetky 4 svetové strany, nie len na tú západnú. Dúfam, že podľa môjho názoru hlúpa a kontraproduktívna cesta odrezania sa od lacných energetických zdrojov bude prehodnotená, viď príklad Maďarska a Rakúska, pretože vysoká cena energií priamo likviduje priemysel a hospodárstvo ako také. Jasný príklad je spoločnosť Slovalko a ďalšie, o ktorých sa mediálne nikto nezmienuje. Len pre informáciu, nositeľ Nobelovej ceny za ekonomiku Joseph Stiglitz povedal, že východná Európa je 2-krát chudobnejšia, než by bola, keby nevstúpila do Európskej únie. Východná Európa platí každý rok do Európskej únie, nie sú to tie platby, ktoré sú deklarované, a väčšina z toho ide do Nemecka, 300 až 400 miliard dolárov. Je to model kolonizovanej krajiny, ktorý používali už starí Rimania, jednoducho podplatia elity a elity už pre svojich pánov zabezpečia podojenie obyvateľstva. Európska únia podpláca naše elity cez fondy a cez vysoko platené miesta v exekutíve. Elity za to odovzdajú trh v prospech západných korporácií, obchodných reťazcov, prekupníkov s energiami a tak ďalej. A títo prostredníctvom dodávok týchto tovarov vysávajú a vyciciavajú peniaze z našej krajiny von. Pomer, nie je to môj údaj, je to údaj od nositeľa Nobelovej ceny, pomer medzi fondami a vyčerpanými trhmi je horší ako 1:10. Takže ak sa niekto pýtal, kde sú naše peniaze, tak niekde tu. Nechcem tým povedať, že máme vystúpiť z Európskej únie, ale názory budúceho premiéra Roberta Fica o určitom prepracovaní alebo prekvalifikovaní spôsobu práce Európskej únie dávajú určitú nádej v tomto smere. Za mimoriadne dôležité pre Slovensko po 30. septembri považujem vyriešenie otázky demokracie. Aj táto otázka už tu dneska bola spomínaná. Všetci konkurenti Smeru unizono strašili najmä ohrozením demokracie
na Slovensku. Môj názor na túto tému poznáte, tvrdím, že niet čo ohroziť, pretože u nás žiadna demokracia neexistuje, je podľa základných definícií fašizmu z najčistejšej vody a preto o demokracii a o nejakom porušovaní demokracii nemôže byť ani reči. Zhodujem sa s definíciou fašizmu na základe Mussoliniho definície, že je to vláda oligarchie a korporácií, ktorá na presadzovanie svojich cieľov a záujmov využíva štátny aparát. V jednej z predvolebných debát bývalý prezident policajného zboru a kandidát na ministra vnútra za progresívne Slovensko, pán Spišiak, bohorovne tvrdil, že nás čaká veľká katastrofa, ak prídu nezávislí politici, pretože politici musia poslúchať oligarchov a aké strašné to bude, keď politici týchto oligarchov poslúchať prestanú. V poslednom čase som narazil na zdokonalenú definíciu fašizmu, ktorá k uvedenému ešte dodáva, že to celé prebieha za podpory masy jednoduchých ľudí, ktorí boli oklamaní a ktorí na základe svojho uvedenia do omylu považujú pravdu za lož a lož za pravdu, samozrejme výhodnú pre vládnuce elity. Opäť sme pri téme pravda, kde ju hľadať lož. Dostávam sa späť k môjmu predchádzajúcemu tvrdeniu, že celý západný svet a spôsob života je založený na lži. Musí byť založený na lži, pretože ak by ľudia vedeli pravdu, nemohli by tento systém podporovať. Tak isto si pomôžem citátom bývalého pápeža, v tomto prípade Pavla IV., ktorý v 16. storočí povedal: pravda je potrebná len pre hrstku rozmýšľajúcich ľudí a dáv musí jednoducho veriť. A v čo? To už nemá veľký význam. Hlavné je, aby sa ľudia podrobili a to, čo sa im pritom predkladá, sa javí už druhoradým. Pravda je nebezpečná. Svet sa vždy držal lži. Hlavné je, aby táto lož bola dostatočne zaujímavou, aby mohla pritiahnuť chabé mozgy. Keď potom začnete dokazovať tomuto davu naozajstnú pravdu, odporujúcu ich viere, ten istý dav vás roztrhá na kusy. Ak sa dobre pamätáme, cirkev za pravdu aj upaľovala v tom období. Takisto dnes už spomínaný Orwell povedal, čím viac sa spoločnosť vzdialuje od pravdy, tým viac nenávidí tých, ktorí ju hovoria. Znamená to, že elity likvidujú ľudí hlásajúcich pravdu, aby neprišli o svoje výsadné postavenie. Pokiaľ naozaj hrozí, že ľudia začnú svoju pravdu hromadne brániť, padá maska demokracie a nastupujú vodné delá, gumové projektily, obušky a tak ďalej a tak ďalej. U nás a v celej Európskej únii prebieha pod rúškom boja proti dezinformáciám veľmi nebezpečný proces boja proti názorom, ktoré nie sú zhodné s oficiálnymi. Je to veľmi nebezpečný proces, ktorý je namierený práve proti tomu, aby sa ľudia dozvedeli pravdu, pretože potom by prestali podporovať tento systém založený na lži. Budúci premiér Robert Fico vo svojom vystúpení po podpise memoranda prislúbil, že budú načúvať aj iným názorom, aj keď s nimi nebudú súhlasiť, čo mi dáva nádej, že budú môcť opäť oficiálne pôsobiť dnes potláčané tzv. Alternatívne médiá, ktoré prinášajú aj inú ako oficiálnu pravdu. Veľmi komplikovanú vidím tiež budúcnosť po 30. septembri v oblasti našej zahraničnej politiky. V rámci proklamovanej nemennej západnej zahranično-politickej orientácie a zároveň spoluprácou na všetky 4 svetové strany bude z tejto situácie potrebné nejako vydriblovať a bude potrebné pomaly, citlivo a trpezlivo vysvetľovať ľuďom, najmä mladým ľuďom, že dnešné Rusko je zásadne iné, ako bol Zväz sovietských socialistických republik, ktorý nám 40 rokov určoval spôsob života
a v roku 1968 priviedol vojska Varšavskej zmluvy na naše územie, za čo sa mimochodom nedávno prezident Putin ospravedlnil. Napriek všetkému, čo možno dnešnému Rusku vytknúť, je to radikálne iná krajina, ako bol Sovietsky zväz. Cestoval som tam skoro 40 rokov, nie len do veľkých miest, ale do povrchových baní, kam sme dodávali komponenty, takže viem, že môžem tvrdiť to, čo tvrdím. Veľmi dôležitý je aj fakt, že dnes má táto veľká a bohatá krajina aj úplne inú a z môjho pohľadu aj pre nás zaujímavú zahraničnú politiku. Táto bola skoncentrovaná na nedávno skončenom Valdajskom fóre do nasledujúcich 6 bodov. Poprvé, otvorený, prepojený svet, kde nikto nebude ľuďom stavať bariéry v komunikácii a ich sebarealizácii. Po druhé, rozmanitosť sveta, ktorá by mala byť nie len zachovaná, ale byť základom univerzálneho rozvoja. Po tretie, maximálne zastúpenie. Nikto nemá právo vládnuť svetu za iných alebo v mene iných. Po štvrté, všeobecná bezpečnosť a trvalý mier postavené na záujmoch všetkých. Po piate, spravodlivosť pre všetkých. Každému by mal byť poskytnutý prístup k výhodám moderného rozvoja. A po šieste, rovnosť. Nikto už nie je pripravený poslúchať, robiť svoje záujmy a potreby závislými od tých, ktorí sú bohatší alebo silnejší. Zároveň s veľkými zmenami v Ruskej federácii vidíme, že už ani Spojené štáty nie sú tie, čo boli pred 40 rokmi, keď boli lákadlom pre celý ostatný svet. Po rozpade Sovietskeho zväzu sa z vyváženého bipolárneho sveta stáva svet unipolárny s jediným hegemónom Spojenými štátmi. Spojené štáty si svoju hegemóniu vysvetlili v tom, že budú ovládať a okrádať celý svet a všetci sa im musia podriadiť, inak im ich vojaci privezú americkú demokraciu. Výsledkom je, že priviedli celý svet do chaosu a vojny. Spomenieme Arabskú jar, Líbiu, Sýriu, Irak, Jugosláviu, aj Ukrajinu. K tomu je potrebné ešte spomenúť vytvorenie neokoloniálneho sveta, kde krajiny, ktoré si vybojovali svoju samostatnosť, sú naďalej rabované svojimi bývalými kolonizátormi, no novými, lepšími metodami. Situácia dospela do štádia, keď napríklad Spojené štáty so svojimi 4% obyvateľstva planéty spotrebujú 50% zdrojov tejto planéty a tvoria 40% odpadu tejto planéty. Táto situácia plus znovuzrodenie Ruska, pozdvihnutie Číny a Indie doviedla planétu do stavu, že sa čoraz viac krajín snaží vymaniť spod hegemónie Spojených štátov a tzv. Civilizovaného západu. Platí, že Západ nemá priateľov, má len záujmy. Nachádzame sa teda v štádiu tvorby multipolárneho sveta, kde je šanca pre každý štát dosiahnuť čo aj minimálnu, závisiacu od potenciálu a kvality vedenia daného štátu, úroveň svojej suverenity. Nový vznikajúci multipolárny svet sa formuje najmä vďaka silnejúcej pozícii krajín BRICS a slabnúcej pozícii Spojených štátov a Západu celkovo. Z predchádzajúcich vyjadrení Roberta Fica týkajúcich sa obhajoby našich suverénnych záujmov a nie slepému podriadovaniu sa diktátu Európskej únie a NATO vyplýva, že je potrebné správne sa zorientovať v tejto zložitej medzinárodnej situácii a využiť šancu na získanie určitej miery suverenity a vydať sa cestou zachovania národnej identity, tradícií, hodnôt a kultúry. Schválne som venoval relatívne rozsiahlu pasáž zahraničnej politike, pretože považujem za veľmi dôležité zachovanie našej národnej identity so všetkými jej atribútmi, za ktoré bojovali celé generácie našich predkov a bez ktorých by sme tu teraz neboli. Zo zahraničia sú nám totiž naväzované hodnoty, ktoré sú v rozpore s našimi hodnotami a tradíciami a aj
v rozpore s našimi národnými záujmami. Medzi ne radím rôzne gender hnutia, migráciu, digitalizáciu ľudí, virtualizáciu nášho sveta, elitarizmus, zasahovanie mimovládnych organizácií platených zo zahraničia a tak ďalej a tak ďalej. Z doterajších vyjadrení predstaviteľov budúcej vlády možno optimisticky usudzovať, že nedôjde u nás k presadzovaní týchto ideológií, čo určite priaznivo ovplyvní najmä vývoj našej mládeže a teda aj našu budúcnosť. Mimochodom, opäť musím poukázať na lživú platformu pre presadzovanie týchto smerov a ideológií, a to je zneužívanie pojmov. Neradím sa do vedeckého sveta, ale každá vedecká práca na začiatku definuje pojmy, s ktorými bude pracovať. V našom svete sa toto nevydefinovanie práve zneužíva. Zoberiem príklad hnutie LGBT, ktoré podľa môjho názoru veľmi neprávom zahrnulo do svojho názvu homosexuálov a tým pádom v podstate pomýlilo v mysliach ľudí nazeranie na toto hnutie, pretože podľa môjho názoru mám aj priateľov homosexuálov, nikomu nič nevnúcujú, žijú si svoj život, jednoducho vplyvom jedného chromozómu sa im proste páčia ľudia rovnakého pohlavia. Zákonná úprava ich spolunažívania napríklad na báze druh-družka by z môjho pohľadu rozhodne pomohla aj ukludniť situáciu v spoločnosti. Taktiež napríklad otázka migrácie. Nedávno túto záležitosť spomenul maďarský minister zahraničných vecí, že zase sa účelovo hovorí o migrácii a nehovorí sa o utečencoch. Máme utečencov, máme migrantov, hej, a v prípade utečencov je situácia úplne iná. Takže, vážené dámy a páni, na základe toho, čo som predniesol, môj osobný názor je, že voľby u nás dopadli dobre a som optimistický, ak všetky sľuby a prísľuby, ktoré boli dané v predvolebnom období, nemusia byť naplnené, stačí, nech sú naplňané. Takže zatiaľ som optimista s ďalším vývojom v našej republike a dúfam, že to tak aj zostane. Ďakujem za pozornosť. Dámy a páni, na slovo dostane teraz profesor Sipko. Bude strašne úsporný. Ostatné bude na internete u nás na stránke zverejnené. Chcem vás poprosiť aj o trpezlivosť pri otváraní našej stránky, kedy máme problémy s firmou Svan. Rieši sa to. Mám taký pocit, že je tam občas príliš veľa diletantov, zle sa to otvára, to je jedna vec. Čo sa týka príhovoru pána Čatloša, je to jeho osobný názor, to je prvá vec. Druhá vec, sme otvorení diskuzii. Čo sa týka ospravedlnenia pána Putina za vstup vojsk, je nepravdivý výrok, pretože Putin sa neospravedlnil. Putin povedal, že to bola chyba a to je rozdiel. To je zásadný rozdiel. Ja som sa v diskuzii ohľadne vzťahu s Ruskom aj s veľvyslancom bavil spôsobom, či nám Rusko, keďže povedal, že to bola chyba, bude uhrádzať všetko, bude sa ospravedlňovať, bude vnímať aj tých ľudí, čo sa priklonili na stranu Ruska po 68. roku po vstupe vojsk Varšavskej zmluvy, ktoré síce iniciovali sovietskí generáli a maršáli, ale bola to záležitosť všetkých štátov, osobitne DDR, to si pamätáte. Takže to je k tomu. Takže, Juraj, poď, prosím ťa,
s citom na nás. Potom bude hovoriť pán Božík. Dobre. Ja sa ospravedlňujem. Technik by mal vstúpiť do toho. Aha, dobre. Takže, dobrý deň, prajem. Ja sa poponáhľam, dobre, už všetci ste unavení, ale skutočne tie detičky, čo tu zaspievali, to bolo najkrajšie, že? A teraz bol veľký kontrast medzi vami a detičkami. A vy by ste chceli ešte ďalej hovoriť, a deti by chceli spievať. To bolo zaujímavé, že? Ja dnes sa trošku sústredím na veľmi zaujímavú tému, ktorá u nás nie je populárna, ale našim cieľom vo vede je poukazovať na príčinné súvislosti a tendencie vývoja. Čiže ja som tu pripravil v podstate niektoré... Sa ospravedlňujem, ale... Yeah. Prosím? Aha, však prečo to tak zložito dávate? Ale prosím vás. Takto hore, tam? Áno. Čiže aktuálne udalosti. Každý prvý a druhý oktobrový týždeň sú vlastne udeľujú Nobelové ceny. A tento týždeň bola udelená Nobelová cena za ekonómiu na základe historického Alfreda Nobela, ktorý sa narodil v Štokholme, Sanremo v Taliansku, nakoniec odišiel do večnosti. A tento rok tá Nobelová cena bola udelená 72-ročnej profesorky z Harvardu, ktorá sa zaoberala v podstate mzdami, prácou a jej celoživotným prístupom, čo bolo veľmi cenné, lebo my vieme, že každá práca by mala byť ocenená, nemali by byť disparity, lebo v súčasnom svete pretrvávajú veľmi vysoké disparity, čo sa týka oceňovania. Ja sa ospravedlňujem. Aha, čiže tá téma dnešná moja je vlastne o tej tzv. Hodvábnej ceste, alebo Silk Road, alebo One Belt, One Road, alebo Belt Road Initiative. A na to, aby som bližšie vám trošku povedal o tom, tak som zobral citát generálneho tajomníka OSN, ktorý na druhom fóre, teraz bude tretie fórum, na budúci týždeň, 17. až 18. v Pekingu bude tretie fórum a je to vlastne to tretie fórum bude pri príležitosti 10. výročia vytvorenia tejto hodvábnej cesty. A on hovorí, že týchto 5 pilierov, ktoré sú v rámci hodvábnej cesty, majú napojenie na 17 cieľov udržateľného rozvoja a že svet môže z toho získavať a môže tak urýchliť proces pre udržateľný rozvoj na planete. To, čo hovoril Peter Mihok, že vlastne ja nebudem hovoriť tiež o žiadnom raste, budem hovoriť o udržateľnosti a vlastne o prežite na planete. Čiže moja prezentácia, ja som si postavil takéto otázočky tu na aký bol historický vývoj, aký bol vývoj jednotlivých projektov, aký je v súčasnosti stav, ako to môže ovplyvniť medzinárodný menový systém a ako môže mať vplyv na multipolárny svet, čo môj kolega pán Čatloš tu hovoril, že? Aký bol historický vývoj, čiže vidíte, ako je to komplikované? Čiže ja som tu urobil z Financial Times, v podstate je to schéma, ktorá nám tu ukazuje
ukazuje v podstate tú hodvábnu cestu. Tá silná červená je terajšia, červená je vlastne, ktorá nám ukazuje železničnú trať, tá modrá v podstate nám ukazuje námornú dopravu a tie slabšie predtým sú vlastne ako boli ešte za dynastie Hán budované cesty 2100 rokov, potom 1500 rokov a tak ďalej a tak ďalej. Ja nebudem tu sa veľa zdržavať, pôjdem v podstate ďalej. Čiže 5 základných pilierov. A to je to tu, nie je o žiadnej maximalizácii zisku, ide o vzájomnú koordináciu, vzájomné prepojenie, obchod bez bariér, finančná integrácia a vzájomná výmena ľudí. Prosím vás, to je základný pilier úplne inej kultúry, ako je súčasná anglosaská, kde nie je dominácia zisku a dominácia niekoho iného. A tuto je v podstate už nová tá hodvábna cesta, ktorá vstúpila platnosť. Vlastne tento rok, na budúci týždeň, budú oslavovať to 10. výročie a tu vidíte úplné prepojenie a rozšírenie tejto cesty. Je to viac menej prepojené hodvábnej cesty na celom svete. Okrem toho sa uvažujú aj za polárnym kruhom prepojenia a tak ďalej, ale toto už je funkčné a treba povedať aj to, že v niektorých prípadoch sa dosiahli pozoruhodné výsledky. Podľa oficiálnych údajov sa znížila chudoba o 40 miliónov. Ďalej k júnu tohto roku bolo podpísaných 150 štátmi dohody smerujúce k hodvábnej ceste, 50 multilaterálnych inštitúcií to podpísalo. Celkové sa hovorí, že projekt očakáva 1 bilión amerických dolárov a bude riešená otázka inovácií a všetkých možných atribútov rozvoja. Aký bol vývoj jednotlivých projektov? Čiže ja som tu uviedol tých 6 základných koridorov, euroazijský, čínsko-pakistánsky. Čo sa týka toho druhého, čínsko-pakistanského koridoru, tu by som chcel povedať, ten boj najúspešnejší, ten je vlastne ukončený. Koridor medzi Čínou, Mongolskom a Ruskom, koridor v rámci Indočíny, medzi Čínou, Indiou a Myanmarom a tento viac menej je najmenej pokročili, tento posledný medzi Bangladešom, Čínou, Indiou a Myanmarom. Čiže máme 6 základných koridorov. Neviem, či to pôjde, ale tak je to žalostné. Ja som ich prosil predtým, aby mi to tu dali, že si zoberiem aj počítač, rozumiete, to je ako management taký ako, hej. Dobre, čiže môžete ďalej. Aký je v súčasnosti stav? Môžeme ísť ďalej, dobre? Môžeme ísť ďalej. Ja by som chcel poukázať na to, že na ten budúci týždeň, teda na útorok a stredu, kde je pripravované to 3. fórum, za účasti sa očakáva, že príde 100 členských štátov, ktoré podpísali tento protokol a bude to vlastne v kontexte vzájomného prepojenia, čiže transformujúca digitálna zelená ekonomika, ale okrem toho sa uvažuje aj o tom, že sa zúčastnia tam aj riaditeľa svetových spoločností, sa hovorí o niekoľkých desiatkách, rozšíri sa námorná doprava a dôležité miesto bude mať, ako sami všetci dobre viete, štáty BRICS, čiže Brazília, Ruská federácia, India, Čína a Južná Afrika. V kontexte toho, že od 1. januára sa to rozšíri o ďalších 6 štátov a ďalších niekoľko desiatok je v poradí, že vstúpia do toho. To znamená, že tento celý model v podstate bude vytvárať podmienky viac menej, že nebude dominantné postavenie skupina 7, ktorá už tento rok mala nižší objem hospodárskeho rastu ako tých 5 štátov BRICS, ale sa budú pridávať ďalšie štáty. Poprosím, dobre, ďalej.
aký môže mať vplyv na multipolárny medzinárodný menový systém. Ja by som chcel povedať, že zatiaľ prvou rezervnou a dominantnou vedou je stále americký dolár. Druhou rezervnou menou v období fungovania pred eurom bola západonemecká marka. Západonemecká marka bola nahradená eurom a v súvislosti, by som povedal, s výrazným postavením čínskej ekonomiky, najmä v zahraničnom obchode, čínsky juan zaujíma veľmi výrazné postavenie. Ale aj v kontexte tejto hodvábnej cesty, kde kontrakty budú denominované, čiže vyjadrenie vo čínskom juane, dá sa povedať, že čínsky juan zohraje veľmi významnú úlohu v procese už nastúpeného, podľa môjho názoru, už je nastúpený proces multipolárneho medzinárodného menového systému. Poprosím, ďalej. Čiže tak som to uviedol, že americký dolár, euro a čínsky juan. Možno povedať aj to, že ak Európa nepritlačí na plyn, čo zatiaľ nemá silnú nohu, úprimne možno povedať, tak jednoznačne dominantné postavenie naďalej zostane v dvoch veľmocách a sú to Spojené štáty a Čína, ale v rámci tohoto procesu možno ďalej očakávať, že Čína už v parite kúpnej síly už obehla Spojené štáty, a do konca tohto 10-ročia za predpokladu, že bude mier, možno povedať, že Čína bude mať dominantné postavenie, čo sa týka reálneho hospodárskeho rastu. Poprosím ďalej, dobre? Aký to môže mať vplyv na multipolárny svet? Ak my sme boli svedkami toho, že v 60., 70., 90. rokoch, ešte aj začiatkom tohto storočia dominantné postavenie mali Spojené štáty, štáty Európskej únie a Japonsko, v súčasnosti už možno hovoriť o tzv. Multipolárnom svete, kde bude mať dominantné postavenie jednak formulujúce štáty BRICS, ale spolu so Spojenými štátmi. Poprosím ešte ten obrázok, dobre? Áno, čiže vyzerá, že Európa už nebude konkurenčná v tomto silne formulujúcom sa kontexte, kdežto Čína na čele BRICSu a s ostatnými štátmi a Spojené štáty. Čiže tá hodvábna cesta aj vytvorí aj predpoklady, aj vecné, aj systémové, že už nebude dominantnou menou, nebude dominantnou ekonomikou ekonomika Spojených štátov a práve rok 2023 sa v dejinách zapíše ako rok postupného procesu zmeny postavenia, dominantného postavenia anglosaského modelu v porovnaní s iným. Poprosím ďalší obrázok, dobre. No a ja by som vám chcel niečo povedať, dal som to zeleným. Peter tu veľmi pekne povedal a 13. septembra tohto roku Čína prijala stratégiu v kontexte multipolárneho sveta. A ak si pozrieme na tie jednotlivé body, tak jednoznačne hovoria o čom? O miery, že? Ďalej hovoria o udržateľnom rozvoji, o podpore ľudských zdrojov, ďalej rámec pre budúci vývoj a treba tiež ako reformu OSN aj základnú funkciu. Čiže to sú prvky v súčasnosti, ktoré budú ďalej podľa môjho názoru dominovať a budú viac menej predmetom rokovaní. Zatiaľ sme ale v októbri ešte tohto roku sa rodí vlastne nový medzinárodný multipolárny svet. Môžeme ďalší obrázok? Záver. Ja by som chcel povedať, že ako tá hodvábna cesta, to bol krok správnym smerom, vytvorili sa základné infraštruktúrálne prvky, oblasť inovácií, vzdelania, uzatvorilo sa veľa dohôd a ja si myslím, že na budúci týždeň, útorok a v stredu budú veľmi správy na celom svete hodnotiť tento vývoj, ale na čo by som chcel poukázať, preto som dal všetky ostatné body v červenom. Dochádza k zásade k zmeneným podmienkam. Je to bezprecedentná zmena v dejinách od druhej svetovej vojny. Máme tu systémové šoky, nielen COVID, nielen konflikt, nielen klimatické zmeny, ale máme obrovské rizika, inflácia, máme pokles rastu a máme infláciu. Máme extrémny náraz
najvyšší nárast verejného dlhu po druhej svetovej vojne. Geopolitické riziko vedie zákonite ku geopolitickým blokom. Dá sa očakávať, že budú vytvorené nové bloky v oblasti technologických štandardov, investičných obchodov, platobných systémoch a menových vzťahov. To všetko je vlastne výsledkom fragmentácie svetovej ekonomiky, tak fragmentácia zákonite vedie k čomu? K spomaleniu rastu, zvýšeným nákladom a v mnohých prípadoch dopadnú na tom najhoršie, ktoré štáty, ktoré sú najviacej vystavené zraniteľnosti týmto šokom. Jednoznačne možno očakávať spomalenie hospodárskeho rastu a obrovská neistota ďalšieho vývoja. Čiže poprosím ďalší obrázok. My sme sa dostali, v podstate homo sapiens svojim chovaním a správaním sa dostal do kritického vývoja ľudstva. A teraz je otázka, či začne otázka spolupráce, spolunažívania mieru, alebo ďalej, ako bolo v mnohých prípadoch doposiaľ, konfrontácia, každý deklaruje, že chce mier a každý posúva zbrane, aby ďalej pokračovalo to, čo je. Poprosím posledný obrázok ako posolstvo mieru. Moje stále, to už nosím 30 rokov, túto holubicu, lebo rok 2023 je najhorší rok, čo sa týka vojenských konfliktov. Najhoršie. Čiže my sme ako homo sapiens nie dokonale vyspeli, lebo otázka udržateľného rozvoja je 350 miliónov ľudí na planete, čo hľaduje. V podstate to je prvý z bodov, že udržateľného rozvoja. Mali sme to vyrovnať a vyzerá, že to bude 650, 20, 30, ale na zbranie sa vydáva 2,4,2 bilióna ročne. Čiže neproduktívne, kontraproduktívne a preto ja som dal zase túto moju holubicu, ktorú už 30 rokov nosím so sebou a ju dávam. Jediná záchrana je si sadnúť, spolupracovať, vytvoriť také podmienky, aby sa dosiahol mier a budovať tú planetu pre tie krásne deti, čo nám tu dnes zaspievali. Bolo to niečo nádherné a sa tešili spolu ďalšími generáciami, aby sa dožívali tak krásneho veku a takej vitality ako vy. Ja vám všetkým veľmi pekne ďakujem a sa teším na ďalšie stretnutie. Ak sú nejaké otázky, väčšinou neviem odpovedať, lebo to nikto nevie, že čo bude ďalej, ale chcem vám veľmi pekne všetkým poďakovať. To boli moje postrehy, poznatky, ako ja vnímam ten svet okolo seba a žiaľ, je tu nádej. Nádej sú tie deti a my, generácia, sme nevytvorili na to také podmienky, aby sme pokračovali v tom, čo sme mali. Petrovi ďakujem, že to dal, lebo je to načasované. Na budúci týždeň to bude historický moment, neviem, ako naše mass media budú dávať, ale budú tam cez 100 zástupcov vlád a tak sa tam stretne a budú analyzovať ďalší vývoj. Ste počuli, mier a iné princípy, nie maximalizácia zisku a to. Na úplne iné báze ďalší model. Čiže ešte raz, ja ďakujem veľmi pekne a sa teším na ďalšie spoločné stretnutie. Ďakujem profesorovi Sipkovi. Poprvé, tá jeho holubica tu ja už vidím asi 5. krát, ale zdá sa mi čoraz viac ako jastrab. Takže optimizmus asi takto, Juraj. Včera, jak som išiel správy, som počúval na niektoré z českých staníc výpočet toho, čo sa v tomto svete teraz deje. Kde je vojna, kde vznikli vojnové konflikty v tomto. A ja si pamätám na jeden rozhovor s kardinálom Korcom, ktorý hovoril s niekým, kto bol vlastne pápež Jan Pavol II. A bavili sme sa. Zároveň hovorili, ja som netušil. A bavili sme sa o tom, čo priniesla zmena v 89. Hovorím, je menej vojen, je menej hladu, je menej biedy, je menej nezáujmu, je viac práce, je viac šťastia medzi ľuďmi. A tak, jak tu Milan povedal, tiež zaznelo čosi iné, čo sa nikdy nepublikovalo. Nie je. Budem o tom rozmýšľať. No už nerozmýšľal, pretože ochorel. Takže dneska
Práve dneska aj 13. v Pekingu zasadá najvyšší orgán ich, ktorý rieši aktualizáciu hodvábnej cesty. Mám tu informáciu priamo od zdroja, priamo od človeka, ktorý preto nám neposkytol videokonferenčný hovor a povedal, že vysvetľujú mi veci, ktoré v tomto čínskom projekte nastanú konkrétne. Som viazaný až do momentu, kým to zverejnia, takže to je toľko. Teraz poprosím Jozefa Božíka, nebudem hovoriť, že predsedu z MOSu, lebo to tu v tejto funkcii nie je, ale on je ním, primátora, ja neviem, už len Michal zo Štrby je dlhšie asi ako vy, hej? Asi tak to bude. Takže poďte, máte slovo, aby ste sa ukázali, je nominovaný na Zlatý Biatek, ten je zrejme, že dostane, lebo má taký náskok hlasový, že to snáď ani pravda nie je. Ďakujem pekne, takže ctené dámy, vážení páni, ja vám prajem príjemné popoludnie a trošku sa ospravedlňujem, lebo tie témy, ktoré som si tu vypočul, sú vysoko nad úrovňou samosprávy. A to, čo tu bolo povedané pánom Mihokom, že autentické Slovensko začína za Bratislavou, tak ten pohľad a tá prezentácia bude veľmi krátka, stručná, lebo ste unavení a hľadom na počet ľudí auditóriu cítim, že blíži sa záver a preto mi dovolte niekoľko základných informácií. Prvom rade sa chcem poďakovať členom tohto klubu, že si ma vybrali do nominovaných na ocenenie. Špeciálne teda ďakujem generálovi Svätozáru Naďovičovi, o ktorom viem teda, že tak trošku za tým stojí celým. Svätozár Naďovič je môj dlhoročný, dobrý, môj osobný priateľ, človek, ktorého si veľmi vážim preto, lebo keď som sa stal prvýkrát primátorom v roku 2011, bol to jeden z prvých ľudí z klubu generálov, ktorý zavítal do Partizánskeho na oslavy Slovenského národného povstania a oslobodenia, tak ako sa patrí, a odtedy Partizánske z titulu názvu oslavuje dôležité medzníky v dejinách, tak ako sa patrí, nie nejak skryto, ale otvorene medzi ľuďmi a spolu aj so žiakmi a s deťmi, tak ako tu vystupovali, tak vystupuje u nás pravidelne na námestí, na oslavách aj s príhovormi a tematickými prejavmi. Preto, lebo všetko, čo sa tu nieslo, sa nieslo v takej spojitosti s myslením, uvažovaním, sebapoznávaním a schopnosťou kriticky myslieť. Preto, lebo, dámy a páni, vy ste tu všetci veľmi skúsení ľudia, vysokoškolsky vzdelaní, máte za sebou veľmi bohatý, aktívny spoločenský podnikateľský život. Do toho všetkého trošku zapadajú aj tie veci, ktoré sa týkajú procesy samosprávy, a keďže mňa pán Kasalovský oslovil s tým, aby som prezentoval Partizánske, tak budem maximálne stručný. Naväzujem na históriu Československa. Na konci tohto mesiaca oslavíme 105. výročie vzniku prvej Československej republiky a príbeh mesta Partizánske je úspešným príbehom prvej Československej republiky, lebo našimi zakladateľmi boli ľudia z firmy Baťa. Nie síce Tomáš Baťa, ako ten, ktorý založil firmu Baťa, ale Ján Antonín, jeho nevlastný brat, ktorý prevzal vedenie vo firme v roku 1932, keď Tomáš Baťa, jeho starší nevlastný brat, tragicky zahynul. Ján Antonín Baťa bol jeden veľký inovátor a človek, ktorý naviazal na myšlienky brata, je autorom úžasnej publikácie Budujeme štát pre 40 miliónov ľudí. V rámci tohto štátu začína v roku 1938, 8. augusta, budovať novú osadu, potom mestečko, neskôr mesto s názvom Baťovany, ktoré v roku 1949 z titulu rozhodnutia strany a vlády bolo premenované na Partizánske. Aktuálne patríme medzi tie autentické mestá. Neviem, či viete alebo neviete, na Slovensku máme 141 miest v kategórii od Bratislavy, ktorá má viac ako 400 000 obyvateľov, až po Dudince, ktoré majú 1300 obyvateľov, Partizánske niekde medzi tým na 32. mieste s počtom necelých 22 000 obyvateľov. Ak hovoríme o Partizánskom a hovoríme o batizme a tradícii obuvníckeho priemyslu, treba povedať, že v čase socializmu, v čase existencie závodov 29. augusta, kedy sa produkovala väčšina obuvy tu pre československý trh, tak ZDA zamestnávali 11 000 ľudí a vyrábali v čase najväčšej sláve 30 miliónov párov obuvy, ktoré smerovali predovšetkým na trhy štátov RVHP, ale išli takisto aj na západné trhy.
Dôležité je povedať, že podobne ako iné mesta, aj naše mesto na Hornej Nitre trpí tým, že občania postupne odchádzajú, lebo život na vidieku je menej nákladný, je tam ľahšie získať pozemok, postaviť rodinný dom a samozrejme veľa ľudí končí nielen v Bratislave, ale aj ďalej smerom na západ, či už je to Česká republika, Rakúsko alebo Nemecká spolková republika. Takto máme, že ľudia, ktorí sú vysokoškolsky vzdelaní a chcú väčšiu perspektívu, odchádzajú preč. Momentálne z tých veľkých tém, ktoré tu ozneli, vo väzbe na hodvábnu cestu, vo väzbe na to, že Európska únia stráca dých a vo väzbe na to, že aký tu bude v budúcnosti konflikt, musím sa priznať, že tie naše problémy sú prízemnejšie, sú komunálne a niekedy, keď počujete slovo komunál, tak vám to navodzuje, ako keby to mal byť komunálny, ako keď sa hovorí, že odpad. Nie. Komunál je základom existencie tohto štátu a keď sa tu hovorilo o krízach, ktoré tu boli prednedávnom, a to bola kríza či už pandemická, alebo kríza, ktorá nastúpila v súvislosti s konfliktom, keď Rusko napadlo Ukrajinu, nebyť samosprávy, tak tento štát skolabuje. A hoci sa pozeráte na tento štát globálne a hovoríte o výsledkoch parlamentných volieb a hovoríte o tom, čo Slovensko čaká do budúcna ako súčasť krajín Európskej únie, tak treba povedať, že základom spokojnosti a akejsi stability v tomto štáte je spokojnosť ľudí s tým bezprostredným okolím a to práve vtedy, keď samosprávy fungujú. A tu sme trošku rozdielni oproti našim českým bratom, kde českí politici, podobne ako politici v Rakúsku, v Nemeckej spolkovej republike, vo Francúzsku pochopili, že spokojnosť občanov začína v komunále, to znamená tam, kde žijú, v tej svojej obci alebo meste, tak u nás je to tak, že každý si myslí, že budú spokojní iba vtedy, keď budú vyššie sociálne dávky, alebo keď sa niečo bude riešiť len cez ten vrcholný pohyb v politike. A preto aj my ako Združenie miest a obcí Slovenska teraz trošku prichádzame s inou platformou, dostal som dôveru a chcem ten zmost trošku revitalizovať preto, aby ľudia pochopili, že, ale častokrát to možno ani vy neviete, že 70% vecí, ktoré človek potrebuje pre prežitie, aj pre tie deti, aj pre ich rodičov, robí samospráva. Od narodenia cez materské školy, základné školy, školské kluby detí, centra voľného času, cez vytváranie podmienok pre fungovanie podporu aj stredných škôl, ktoré sú v pôsobnosti samosprávnych krajov, potom cez voľnočasové aktivity až po to, že keď človek zostarne a odíde z aktívneho života, potrebuje tiež voľnočasové aktivity, ale potom potrebuje aj priestor na, ak potrebuje aj sociálne odkazaný, aj priestor na nejaké ubytovacie kapacity domov sociálnych služieb. A či chceme alebo nechceme súčasťou života od narodenia, teda je aj smrť a prirodzená smrť, kde opäť je to samospráva, ktorá sa vám stará o domy smutku, o cintoríny, prevádzku cintorínov a tak ďalej. Jednoducho, či chceme alebo nechceme z tých globálnych úrovní veľkej politiky, keď príjme na ten bežný život, ktorý žijeme každý deň, vy, ja, vaši príbuzní, vaše deti, vnúčatá, právnúčatá, tak opäť je to tá samospráva, kde, a ja verím, že táto vláda to pochopí, ďaleko viac ako to chápal nemenovaný politik z Trnavy, ktorý si urobil zo samosprávy oslíka otrasa, že konečne pochopia, že ak budeme v stave, a máme ten stav, že máme rozbité verejné financie, nemôžeme začať šetriť tam, kde to momentálne najviac pokrývkáva. Jedna vec je zdravotníctvo, školstvo, ale potom je to práve samospráva, ktorá sa stará o tú základnú bazálnu spokojnosť ľudí, aby mali kde reálne žiť, aby mali po akých chodníkoch chodiť, po akých cestách, aby večer bolo verejné osvetlenie, aby ľudia mali ambulancie, aby ľudia mali polikliniky, aby mali odborných lekárov, lebo toto všetko je činnosť samosprávy, kde každá jedna obec a každé jedno mesto je maximálne aktívne. A ja teda ďakujem za pozvanie, som tu prvýkrát v histórii, o vás som veľa počul, a vďaka pánovi Kasalovského, ktorý ma prišiel pozvať na vaše zasadnutie. A teda pevne verím, že do budúcna mi bude vytvorené v rámci mojich povinností priestor na to, aby som sa takýchto aktivít zúčastňoval. A to preto, lebo vypočul som si tu mnohé, tak by som povedal, že zaujímavé príspevky, zaujímavé prednášky a pre mňa sú inšpiráciou. Možno, že aj v súvislosti s tým, keď sa budeme baviť ďalej, máme tu jedno základadlo, a to je Európska únia, európske fondy, ktoré navyše my na Slovensku nevieme ani čerpať v porovnaní s Poliakmi alebo s Čechmi, a výzva pre budúcu vládu bude aj to, aby sme dokázali posunúť viacej peniazy do regiónov, čo dávno robí Česká republika a Poľsko, a my namiesto toho nevieme čerpať peniaze a vraciame ich späť do Európskej únie. Dokonca aj tie peniaze, ktoré sme sami zaplatili a oni nám ich dávajú o fondoch, tak my ich znova vraciame naspäť, lebo ich nevieme efektívne minúť. Čo čaká momentálne Slovensko najbližšie, z hľadiska kvality života občanov Slovenskej republiky, je niekoľko víziev. Prvá je štátny rozpočet. Mal som teraz tu čest byť na tripartite a trošku vysvetliť pánovi Odorovi a pánovi ministrovi financií, že rozpočet vyrovnaný, ktorý pripravili, nie len, že je zlý pre rezort financií a pre Slovensko, ale je zlý aj pre hospodárstvo a pre ďalšiu perspektívu rastu. Mrzí ma, že vláda pripravila 4
bielej knihy, alebo tzv. White papery, ale bez toho, aby urobila jeden dôležitý biely papier alebo bielú knihu, a to je bielý rozpočet. Urobila tu návrh, ktorý je nepriateľný pre podnikateľov, zamestnávateľov, odborárov, pre štátnu správu, pre samosprávu a sú to pritom bankári a odborníci. A teraz sa očakáva, čo urobí nová vláda. Je to nádej, a to už bolo povedané, že tá vláda bude v tomto smere otvorenejšia, zodpovednejšia. Pevne verím, že aj kreatívnejšia a s väčšou perspektívou rozmýšľania preto, lebo ja si uvedomujem, že je tu potreba konsolidácie, preto lebo sa zle gazdovalo v minulosti, ale zároveň tá konsolidácia nemôže byť taká, že zabíja ekonomiku a zabíja ešte aj výkon správy vecí verejných realizovaných nielen štátom, ale aj samosprávou. A toto je téma, ktorá čaká budúcu vládu a to je otázka nie mesiacov a rokov, to je otázka týždňov. Budúci týždeň má vláda menovaná. Máme tu niekoľko problémov, ktoré sa budú týkať aj vás, dámy a páni, keď prídete domov tu na Slovensku a budete sa zamýšľať nad tým, ako si stanovať rodinné rozpočty. Neviem, či viete, a možno, že viete, že tu máme jeden dôležitý medzník a to je zavedenie tzv. Mechanicko-biologickej úpravy odpadu, ktorá bude znamenať predraženie ceny odpadu. Dneska platíte štandardne za odpad 30 alebo 40 eur. Tým, že vláda pripravila materiál a my neoddialujeme účinnosť toho zákona, máme platiť od 1. januára, hoci teda my sme podpísali memorandá s politikmi a tí nás slúbili odloženie účinnosti. Ako náhle tá účinnosť bude od 1. januára, tak keďže nie sú kapacity na mechanicko-biologickú úpravu, tak za tonu odpadu, ktorú si štát sankcionuje vo výške 23 €, hrozí, že od januára, pokiaľ tento zákon bude platiť, tona odpadu uloženého na skládku bez predchádzajúcej mechanicko-biologickej úpravy bude vo výške 100 až 110 €. To znamená, že občania rapidne viacej zaplatia za poplatok za odpad, lebo ten bude rozpočítaný v zmysle zákona, kde samospráva má povinnosť rozpočítať tieto náklady. A to sa bude týkať každého jedného človeka, ktorý žije na území ktorejkoľvek obce alebo ktoréhokoľvek mesta Slovenskej republiky. Čaká nás veľmi veľa úloh v oblasti školstva, kde nám chcú zobrať kompetencie, absolútne hlúpo. Počuli ste o tom, hovorili ste tu o deťoch, o perspektíve, dostali sme za úlohu vybudovať do budúceho roka kapacity pre všetky štvoročné deti, kde rodič, keď nedosiahne to, že jeho štvoročné dieťa nebude dať umiestnenie v materskej škole, tak sa môže ísť sťažovať. Výsledok je taký, že sme presadili si to, že tam nebude žiadna sankcia, to znamená, že sťažovanie bude na úrovni sťažovania na lampárni, a to preto, lebo nebude tento zákon vymožiteľný, nakoľko ten míľnik, ktorý si postavila vláda bez skúsenosti a vláda, ktorá nemala informácie z územia, bol tak hlúpy, že oni si povedali, že jeden míľnik bude budúci rok štvoročné deti a rok neskôr trojročné deti. Sú mestá, ako aj partizánske, keď sa vrátim k nášmu mestu, my to vieme zabezpečiť už 6 rokov. Všetky trojročné deti majú materskú školu, ale u nás tá demografia nie je taká, ako v obciach okolí Bratislavy, alebo na východnom Slovensku, alebo niekde na Orave, kde tá natalita je ďaleko vyššia, to znamená, že tie kapacity nie sú postačujúce a toto bude veľký problém, s ktorým sa bude musieť samospráva a štát popasovať, aby táto právna úprava, ktorá tu dnes niekde pobehuje, respektíve bola schválená, nie je dotiahnutá do konca, aby buď bola relativizovaná a bola zrušená, alebo by sme si nastavili čas, že áno, o 3, o 4 roky to možné je, ale nie z roka na rok. Tých vecí, ktoré trápia samosprávu, veľmi veľa. Ja vás nechcem zaťažovať, je piatok, popoludnie, blíži sa víkend, ale chcem povedať, že ak som tu mal vystúpiť len v súvislosti s mestom Partizánske, asi by to pre vás také zaujímavé nebolo, lebo sme bežné mesto ako každé iné, ktorých je na Slovensku 140, ale musím povedať, že považoval som za potrebné, keďže ste tu ľudia z branže, či už ekonómovia, profesori, pedagógovia a tak ďalej, alebo generáli ako Sveto Naďovič, ktorý pozná Partizánske veľmi dobre, tak považoval som za potrebné povedať, že aj toto sú veci, ktoré trápia Slovensko. Nie sú tak nadčasové, nie sú tak vysoko postavené ako geopolitika a nestabilita vo svete, ale znamenajú každodennú realitu, s ktorou sa prebudzame do každého nového rána. A keďže sme už v čase, kedy o chvíľočku oslavujeme Československo a o 2 mesiace tu máme Vianoce a záver roka, budúci rok bude veľmi zaujímavý, pre samosprávy môže byť zložitejší, ako bol ešte tento rok a minulý rok, takže len dúfam, že tá nová vláda, ako tu bolo povedané, jedným z predrečníkov bude nádejou, jednak nádejou na vyváženosť v geopolitike a medzinárodných vzťahoch a v obchode, ale aj nádejou na to, že na Slovensku bude vládnuť zdravý rozum, taký trošku sedliacky rozum, preto lebo aj v 21. storočí je jasné, že 2 + 2 sú 4 a 3 + 3 je 6 a nemusíme sa to venovať len veciam, ako sú digitálna ekonomika, 4. priemyselná revolúcia, lebo tá tu je a bude aj do budúcna, ale pravdou je to, že my potrebujeme zagarantovať pre bežných Slovákov, ktorí nechcú ísť na námestia a nechcú byť ohrození chudobou, aj to, že budú mať o deň, o 2, o 3 garantované služby, ktoré im poskytuje samospráva, to znamená každá jedna obec a každé jedno
mesto na Slovensku. Ak som vás neunavil, som rád, snažil som sa byť rýchly, tak aby som sa zmestil do tých pár minút, čo mi pán Kasalovský dal. Ak niekedy v budúcnosti bude záujem, som pripravený porozprávať viac a podstatne kontemplatívnejšie o problémoch, ktoré majú slovenské obce a mesta, lebo aj každý jeden z vás tu prítomných, či už z Českej republiky alebo na Slovensku, máte niekde trvalý pobyt, máte svojho starostu či starostku, primátorku či primátora a veľmi dobre viete, že v samospráve je to niekedy náročné. Ďakujem za pozornosť, prajem pekný piatok a všetko dobré a samozrejme aj príjemný víkend. Ďakujem Jozefovi Božíkovi. Môžete mu dať ešte aj hlas na internetovej stránke. Zaslúži si aj za tú výdrž ako primátora Partizánskeho. Musím povedať, že keď som tam bol naposledy u ňoho, tak na námestí boli civilizovaní rómski spoluobčania. Síce nepracovali, ale boli civilizovaní, pili kávu, jedli zákusky, bolo to super, mal som z toho zážitok. Takže má výborný sekretariát navyše a tie dievky by za neho dušu dali. Takže vy dušu za ňo dávať nemusíte, ale hlasu môžete dať. Dámy a páni, ďakujem, ukončili sme dnešný program. Príjmite pozvanie také drobné občerstvenie, aby bolo, a na kuloárové reči nech sa páči.